Dobrý deň, vítam vás všetkých pri dnešnom novom videí Diageo Special Release 2024. Sú to zjavne prvé fľaše, ktoré vôbec prišli na Slovensko a ja vám dnes spravím recenziu na tento úžasný release od Diageo, ktorý vychádza každý rok. Tento release je vždy trošku kontroverzný. Kontroverzný je v tom, lebo sa začíname ozývať na to, aká je na ňom cenovka nastavená. Áno, cenovka je na ňom nastavená vysoko, ale všetko ide hore. Všetky destilerky idú hore. Všetko. Diageo s tým začalo možno rok, dva skôr ako ostatné destilerky. Ale teda myslím si, že tohtoročné vydania sú bomby. Ja som to neskúšal, ale každého, koho som stretol a pýtal som sa, tak vraveli, že ako tento rok klobúk dole. Dobre. 8 vzoriek. Teda celý fľaš, potom z toho budú vzorky a ako vzorky idú medzi vlastne ľudí. Takmer všetky už sú zarezervované, ja to potom naflaškujem, naflaštičkujem a pošlem to ďalej. A teda my začneme Kalilou. Prečo ten blázon ide začať pomaly tou najdymovejšou verziou z celej Aily? Hej, takže Kalila. Ayla Single Malt Aged 11 Years, 11 ročná whisky, ale je to veľmi zaujímavá verzia, už to tu inak bolo, a je to teda Unusually Unpeated. Áno, je to nedymová kalila, počujete dobre. Prečo začínam ňou? Lebo som počul na ňu úplne, že najviac moc chváli zo všetkých skoro, že akože sú to také, všetky sú dobré, ale že 4 sú také výnimočné. A práve táto Kalila bola označená ako za jednu z tých výnimočných vecí. Oj bože, tento zvuk. Počuli ste to? Dáme to ešte raz. Dobre. Áno, všetci chceme Kalilu dymovú, ale ja sa teším na Kalilu nedymovú. Dobre. Čo k dizajnu? Hej, vždy to proste vytunia a pri tomto naozaj sa nerozprávame len o tom, že áno, dobre, v priemere fľaša, v priemere teraz hovorím 200 eur, každá z nich, hej, niektorá je áno, 300, 400, niektorá je 100, niektorá je pod 100, to je jedno. Povedzme, že máte celý set, je to 8 fľašiek, keď chcete zaplatiť takú plnú cenu momentálne, pokoľko to vyjde, tak dáte 200 eur za fľašku v priemere. Takže áno, je to viac. Či kúpite 11-ročnú kalilu v sudovke za kilo? Kúpite. Kúpite. Ale nebude to unpeated verzia. Takže 57,5. Takýto dizajn. Za mňa veľmi pekný dizajn. Fakt, že pekný. Budeme si to sem dávať. A teda čo? Tu mám aj nejaké notes, ale nie. Má to zmysel vám to čítať. Dobre, chcel som práve nadávať, ale zabudol som, že nemôžem. A to je bomba. Toto je bomba. Dobre. Není tam dym. Háha, áno, viem, už som s tým trápny. Dobre, není tam dym. Krásna, svieža vôňa. Wow. Trošku alkoholová? Áno, trošku alkoholová, ale vôbec mi to tam nevadí. Toto je fakt, že dobré. Dovolte mi si tu trochu prepiť ešte vodou predtým, lebo som tu testoval nejaké rumiky, že by som nebol ovplyvnený niečím. Sú to nejaké teda vínové sudy, ktoré tam boli použité. Pekná, príjemná, svieža. Marúhla, broskinka. Dobré. Trošku korenistovosti alkoholové. Áno, je to tam, ale nič hrozného. Hohoho. To čo je toto? Príjemná kyselkavosť.
preložená rôznymi koreninami, návaly, chutí koreninových, hore dole, citrusové, svieže. Keby tu teraz poviem 5 korenín, tak trafím asi každú jednu, ktorú by som povedal. Ale ako takúto kalilu som v živote nepil. Toto je ako dobre. Toto je fakt, že dobre. Fresh, svieže, na to, že je to 57,3. Vôbec to necítite, že to má skoro 60%. Je to príjemne vypiteľné. Mňam, toto chcem piť. Kalila, kašli na dymové veci, rob toto. Dobre, keď sám nekašli na dymové veci, ale toto je... Juj, dobre. Finish. Na to, ako to má obsah alkoholu, tak pomerne krátky, ale za mňa veľmi príjemne piteľná vec. OK. Či si môžu za to také peniaze vypýtať? Môžu. Asi by aj mali, ty kokos. Áno, viem. Jasné, že by nemali také, veď chceme kúpať veci v normálnej cene. Ale toto bola petarda. Dobre. Si tu prehodím notes, ktoré tu mám. Rose Isle. 12-ročná. Tu nás sa priznám, že to odflakli. Za mňa je toto odflaknutý dizajn. V podstate zobrali 2023, ktorá bola tiež Origami Kid. Nazvali to Origami Kid 2. A v podstate dali 12-ročnú verziu v tých istých sudoch. Takže veľmi nám chutila v 2023. Áno, žiadne iné výpusty neboli medzi tým, takže vlastne prvý release, ktorý môžete vôbec ochutnať, je teda z Diageo Special Release 2023. A druhý release, ktorý môžete ochutnať, je z Diageo Special Release 2024. Sám som zvedavý, kam sa bude uberať smer tejto destilerky, či sa bude teda jednať o vec, ktorá bude končiť iba v blendoch, alebo bude vychádzať aj samostatne a pôjde si nejakou svojou samostatnou cestou. Sami viete, že Diageo má tých značiek, o ktorých vy ani nepočujete dosť. Áno, vo Falne a Flore sa k ním dostanete. Dostanete sa k ním v private bottlingoch, takmer od každého, kto private bottlinguje, lebo sú dostupné, ale Diageo to nerobí. Dobre, takže... Dúfam, že to bolo počuť. Tu sme kvapli. Inak nemám otvorenú 23. Keby mám, tak ju priložím a porovnali by sme si ju, že či je tam rozdiel, alebo tam nie je rozdiel. Ak niekto máte doma otvorenú, alebo máte ešte nejakú vzorku, tak to porovnajte, dajte mi vedieť. Dobre. Ideme čítať notes, alebo ideme čítať to priamo z flašky? Tak z bourbonové sudy. A tá vôňa je úplne v pohode. Príjemná čokoládková vôňa. Tiež natrhané ovoce. Ty kokos, oni majú taký freshness. Ježkovi oči. Oni majú taký freshness v tých, fakt, že zatiaľ obi dvoch veciach, ktoré sme tu mali, proste to nenudí. To sú whisky, ktoré brutálne pekne voňajú, oslovia a proste chce sa vám ich piť. Príjemné, sladučké, biela čokoláda, vanilka, kakao, oriešky trochu, príjemný finish. Trošku možno výraznejší, ako bol pri tej kalile, ale aj tak za mňa stále fakt, že fajn. Dobre. Či kúpiť fľašu? Určite áno. Také chcem mať 3 domáte kalily. Rose? Jasné, že hej. Super vec. Ako, hejtujte si koľko chcete tie Diageo Special Releasy, ale tie veci sú dobré. Vždy boli dobré.
nie vždy boli mega petardy, wow, super parádne, ale tento rok im, ako ide im. Za mňa obidve zatiaľ pecka. Super, prepijem trošku vodičkou. Počujete, že mám ešte trochu taký zachrypnutý hlas. Že čo si vybereme ďalej? Nie. Dobre. Opäť. Vámi tak nenávidený singleton, ale že vôbec neviem prečo. Obzvlášť, keď sa jedná o Glen Ord. Glen Ord je pecka. Áno, dostáva sa ho na náš trh veľmi málo. Áno, je určený pre iný trh. Ale teda my tu máme 14-ročnú verziu v typickej singletonovskej flaške. Ja si to tu prehodím, svoje notes. Teda Singleton of Glen Ord, 14-ročná verzia, 54,7. A teraz teda. First fill ex bourbon, čiastočne finišované v sudoch po Pirenejskom a španielskom dube. Áno, viem. Väčšina z vás, keby si mal vybrať akúkoľvek fľašu, tak si singleton nevyberie. A tie vaše predsudky vôbec nie sú dobré. Ja som pil dobré veci od singletonu. Pil som aj priemerné. Áno, pil som. Pil som aj zlé veci od singletonu. Nepil som. Áno, plus minus je to priemerná destilerka. Áno, s veľkou pravdepodobnosťou, keď si kúpite 12-ku, tak je to priemerná whisky. 15-ka a 18-ka sú už o mnoho zaujímavejšie. Nehovoriac 21-ka a 25-ke, treba z tej Trinity Cask. To sú za mňa celkom zaujímavé veci. A vy teda v priamom prenose tu vidíte opäť môj súboj. Ja ťa tu singleton chválim, ja ho tu chválim, veď si to počuli, že ho tu chválim. A on sa proste nechce, ale že nechce dať otvoriť. Nemám nechty, že by som to tu nejako vybojoval, ale priznám sa, že pomaličky sa k tomu dostávam. Mozok, miesto si... Dobre, áno, viem, mal som to spraviť na začiatku. Takže, čo nám ponúkne singleton? Si dávam fakt len také trošky, fakt nemôžem viacej. Idem ráno do práce, predsa. Pre Boha ľudia. Idem ráno do práce. Glen Ordík. Krásny. Priznám sa, že nie je tak výrazná ako tie whisky predtým, ktoré boli na voni, ale je veľmi príjemná. Trávnaté tróny. Trávnaté tóny. Jou. Koľko tu máme percent? 55%, takže tie všetko sú sudovky, hej, teda, aby sme sa rozprávali o tom istom. Budeme si vraviť klasiky, že tu máme vanilku, máme tu veľmi príjemnú vanilku, ale že nie je taká, nie je to taká výrazná vanilka, ale som po bourbone, proste kričíme to príjemne, voňateľná vanilka, trávnaté tróny, trošku lúčky tu máme, trošku korenistosti, ale úplne, že minimálne. Za mňa je to pekná vôňa, ale súhlasím s tým, že tie dve predtým boli zaujímavejšie. Toto nie je petarda, že wow, super. Poďme na tú chuť. OK. Chutí to o mnoho lepšie ako to vôňa. Krásna, taký ovocný punch, veľmi príjemný. Trošku také citronové trávy, sviežosti, kávovosti trošku teraz prichádza, trošku krémovosti sa tam vyťahuje, ale bomba. Toto ako to neúplne, že wow, mega vonia, tak to mega dobre chutí a viem si predstaviť fakt, že toto popíjať po večeroch. To je tak pekne je to vybalancované, ako... Nie, neplatím Adagio, nič s nimi nemám. Na Slovensku ani Ital Market. Dobre, baví sa so mnou sem tam. Aj sme niečo spolu vymysleli sem tam, ale nejak doma za to neplatí, nesponzoruje. Sám som si musel kúpiť tie fľaše, ani on zadarmo som ich nedostal, takže
Všetky tri dobre, všetky tri by som chcel mať doma. No ich mám doma. Všetky tri by ste chceli mať doma zatiaľ, kde sme boli. Dobre. Dymovky nechávame na koniec. A zostali nám tu dve, povedzme, že prémiovejšie veci. Máme tu Benrines, 21-ročný, a máme tu Mortlach. Dobre, vy opäť hejteri Mortlachu toho, že tu není uvedený žiadny vek pre Boha. Oni tu dali násku, ktorá stojí, ja neviem, 300 eur, alebo koľko stojí tá fľaša. Si dovolili dať bez udania veku. Normálne, že bez udania veku. Toľko peňazí si za ňu vypýtali. Spravili ju brutálne dizajnovo. Ako prd vidno, čo je na tom obrázku. Ale vyzerá, prezentuje, tvári sa to veľmi bož. Neklame si, vyzerá to brutálne dobre. Môžete sa na to hnevať, koľko len chcete. Je to tak. Proste Mortlach sa vie prezentovať. Mortlach vyzerá veľmi dobre. A Mortlach to vie hlavne dobre dofinišovať. Áno, poďme sa otvorene baviť, či sa jedná o nový Macallan alebo nie. Ó, ten hej, čo sa tu teraz pustí na mňa, ako si dovolil povedať, že Macallan, teda, že Mortlach bude nový Macallan. Ja to vravím už 2 roky. A neviem, však nerobí Macallan to isté. Nevydáva násky za kúpu peňazí a vy to kupujete. Nie, to nie je pravda. Dobre, v poriadku. Tak ma prosím, nechajte v tom, že Mortlach je super dobrý prémiový alkohol, ktorý ja mám veľmi rád. A nemôžem si pomôcť. Dobre. Beast of Tavtown. Beast of Tavtown, hej. Mortlach, náska. A teraz tu je taký trošku rozpor v tom, čo je na tom, na nococh, ktoré som stiahol. A čo je na obale. Midnight Dusk. A ja tu mám, že Midnight Dark. OK. Dobre, ale nič to nemení na tom, že je to ex Italien biele a červené víno. Pecka. Aj by som prečítal názvy tých bielých a červených vín, ale by ste smiali na mne, ako sa kokcem pri tom čítaní. Chcete to zažiť? Máte to mať. Takže jedná sa o... Sangiovese cask and Romandallo wine. Áno, viem, je nepripravené kokcem tu. Ešte, že nie som platený tým Diageo, že by som spravil plne profesionálnu recenziu. Mortlach, náskový. Čo tu povedať? Za také peniaze, že sa nehambia. Tu fakt není zlá vec zatiaľ. Vravte si, čo chcete, buďte ale naštvatí, hovorte proste čokoľvek chcete, tu není zlá vec. Už vidím tie recenzie, ktoré budú na internete kolovať. Dobre. Či je z toho... A čítal som zaujímavý výraz, keď som hľadal tieto novci na internete, že či je to ďalšia baňsky, áno, spojenie vína a whisky, a to je teda definícia toho, keď, že to má brutálne veľa z toho vína a už to nemá takmer nič z tej whisky. Či je to na nose baňsky, čo ja viem, tá vôňa je výsková, ale je výrazne vínová. To je pravda, ako ten charakter, ktorý tu zanechali tie vína, sú veľmi výrazné. Je to veľmi príjemná vôňa, veľmi vonateľná. Môžem tam mať nos strčený kľudne celý deň, vôbec mi to nebude vadiť. Je to príjemná, sladká vôňa. Proste je to tak pekne vybalancované, že... To je paráda toto. To je paráda. Toto ma baví. Fakt, že ma to baví.
Ešte aj tá fľaša, jak sa prezentuje. Toto, keď niekomu dáte, tak odpadne nariť z toho, aký ste mu dali darček. Dobre, viem, prepáčte, no. Proste som zaujatý na ten mortlach, mám ich rád. Toto je vaňský. Áno, viem, teraz frajerím, lebo som prečítal ten výraz. Ale to je paráda tiež. To je normálne, že... Dobre, náska. Je tá whisky mladá alebo není? Vôbec netuším, či je mladá, vôbec netuším, či je stará, vôbec to neviem povedať. Tie vínové sudy spravili takú robotu, že z toho spravili proste svieži, príjemný džusík, ktorý je piteľný. Áno, toho vínového charakteru je tam pomerne veľa. Ale samotný mortlach, ak poznáte teda, ak ste pili nejakú ich 12-ku klasickú a podobné veci, tak je väčšinou taká ťažšia viska, proste taká mesovitejšia, ale tento proste vínový charakter, ktorý to domu dodalo, tak to príjemne, že ako keby zosviežilo, sprechodnilo. Toto je dobré. Fakt, že je to dobré. Ja mám zase sa opakovať a povedať, že hej, aj toto je dobrá vec. Hej, aj toto je dobrá vec. Či to má stať 300 eur? Neviem. Či by som dal za to 300 eur? Asi hej. Áno, dobre, už som. A zopak, ste tu ešte vôbec? Zostal tu niekto? Zostal tu niekto? Ste tu ešte? Ben Ries, 21-ročný. Double matured, including American and European oak wine cask. 21-ročný Ben Ries. V sudovej sile. Finišovaný vo vínových sudoch. Mimochodom, ak si pamätáte moju recenziu z 2023, tak som tam ohejtoval dva finíše, ktoré mi tam vadili. Áno, vadil mi tam ten tequilový finíš. Áno, vadil mi tam ten rumový finíš. Tento rok Diageo, som váš. Používate len správne súdy. Dobre, najdrahšia fľaša, niekde okolo, neviem, 400 eur, alebo koľko stojí. Áno, 21-ročná sudovka, hej, stoja aj iné 21-ročné sudovky, stoja toľko peňazí. Vrávte si, čo chcete, ale je to tak. Skúsime to s rozumom. Prečo nevedel skôr, môj život sa rapidne zmenil. Vnútri majú nejaký čiarový kodik. Dobre, že na toto si mám sadnúť, mi vraveli. Tak sedím na to. Žiadna náska, 21 rokov. Ja nie som ten správny človek na to, že by som robil vám recenziu na tieto veci. Ja neviem, nie som správny človek, ospravedlňujem sa, nemôžem na toto robiť recenzie. 55,4 obsahu alkoholu. Dobre, poďme na to, chcete to vedieť. Otrhané slivočky, ale také, že neúplne prezreté, ale v takej tej správnej konzistencii, ktorú máte radi. Ja nemám rád, keď tá slivka sa mi roznuje jak a v ústach. Mám rád, keď je taká ľahko tvrdá, veľmi príjemná. Veľmi krásne, veľmi ovocné. Maliny, černice, čučorietky, fígy. Mám pokračovať? Zaujíma vás to vôbec? Nezaujíma. Chcete vedieť, či to vonia pekne, alebo to nevonia pekne. Vonia to parádne. Mláskam? Je to počuť ako mláskam? To, čo je na nose, je aj v chuti toho ovocia, aj tam kopu.
Teraz sme prešli do nejakého slivkového lekváru. Čo mám k tomu povedať? Chutí a veľmi. Dal by som za to 400 eur. Neviem. Je to dobré, je to najdražšia fľaša zo všetkých. Či mi chutí najviac, neviem. Asi nie. Ale je dobrá. Je super. Nemáte sa čo obávať. Kupujte. Je tak vždy celú kolekciu. Nechcete len jednu fľašku. Je to dobré? Je. Je. Je to piteľné. Dobre. Talisker. Talisker sa zbavil hlúpych. Ja som to podal nahlas, prepáčte. Tak nie mnoho veľmi populárnych rumových finišov. Rum má byť rum, whisky má byť whisky. Či? Zle to hovorím. Chcem tu vysvetľovať ako... Nechcem tu. Dobre. Počúvajte pozorne. Finish in stone, spoon and lightly re-toasted cask. To je všetko, čo vám poviem. Nebudem to k tomu vysvetľovať. Toto video nemá mať 300 hodín zasa. A vy nechcete v podstate ani pozerať toto video. Vy len chcete vedieť, ktorú z tých fľaší si máte kúpiť. Všetky. A? Teraz... Bude skôr táto cesta, ako tá druhá. Viete, že milujem Talisker. Viete, že Talisker mám fakt, že rád. Nie rád Talisker, keď je finišovaný po rume. Áno, viem, prepáčte. Dobre. 8 rokov? Nie je to málo? Je to málo, nechceme 8 rokov. Chceme 30 plus, či? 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 Nie? Veľmi ľahký dymík. Na Talisker až taký, že lightovo-lightový, lightovo-lightový, málo dymový. Ja. Či tu máme morskosť? Máme. Korenie? Máme. Či to je typický Talisker? Nie úplne. Nie je to úplne typický Talisker. Ňam. Ľahko až stredne dymové pre mňa. Pre niekoho to môže byť veľa. Tu je tá cenovka dosť smiešná. Ak sa nemýlim, niekde okolo stovky. Je to dobré, je to dobré. Tohto chcete mať aj tri fľaše doma. A niek si každý vraví, čo chce. Chcete mať tohto tri fľaše doma. Je to veľmi príjemne piteľné. Niektorým ľuďom to prišlo ako keby jedna z tých horších vecí z tej kolekcie. Za mňa nie. Za mňa bez problémov. Aká príjemná meta. Biele korenie. Wow, pekné. Pekné. Trošku trpkosti na jazyku. Za mňa bez problémov dobieha aj tie staršie ročníkové veci, ktoré sú tu. Takže čítali sker? Áno. Všetko zatiaľ. Však nemusíte si kúpať fľašu. Dajte si vzorku, uvidíte a potom... Dobre. Lagavulin bol minulý rok pre mňa také trošku... Nie úplne niečo, po čom som sa išiel zadrhnúť. V roku 2024 to bude určite lepšie. Pretože nie sú žiadne dokilové sudy. Máme tu 58,7% a máme tu First Fill Ex Bourbon and Refill Cask. Údajne aj z tohto odpadnem na zadok. Áno, dávam si malé vzorky, však šoférujem ráno. Lapiť. Dobre, toto máme Talisker-ik, nech sa nám to nepomieša. A teda, kde máme noc, Lagavulinu. Kedym? Tak jaký je to dosť pekne skovaný dymiček? A
Áno, je tu. A príjemne sladučky. Úplne, že ako obalili ho tam. To ešte aj tí marketéri sa trafili k tomu. Dobre. Toto fakt, že dobre vonia. Nie je to typická lagana, ako si zvyknutý. Dobre. To čo je toto? To čo je toto? Mňam. To ako spravili... Majú cukriky, keby ste dymový sladký cukrík jedli. Toto sa im podarilo. Ha. Neplatí ma Diageo, fakt som si ešte sám musel zaplatiť pre Boha živého. Ako? Mačiu Dine, unique blend of the first fill, ex bourbon and refill cask. Dobre ste to namiešali, chlapci. No a nesmieme zabudnúť ani na Oban. Zabudli sme na Oban. Áno... Začal som upratovať po nahrávaní videa a pozerám, že však aha, Oban je tu dole. Áno, Miroslav, áno, ale Oban si ťa počkal. A teda poďme si zhodnotiť ešte aj tento 10-ročný Oban, ktorému konečne dali Oloroso Sherry finish. Čakal som na to dlho, viem, ale dočkal som sa. Ako môže chutiť Oban, ktorý dozrieval v súdiach po Sherry Oloroso. 58%, 10 rokov teda spomínaných. Samozrejme, Sherry súdiky spravili svoje, príjemné tmavé ovocie, takmer žiadna dymovosť. Možno nejaká ľahká niekde v pozadí. Oman je jedna z najmenších destilerok. Krásna vôňa. Dobre. Je to na chuti Oban, ale musím priznať, že to Sherry spravilo pomerne veľa na ňom. Príjemne ho zjemnilo, zosladkovalo, zosladilo. Veľmi príjemne nejaké pečené jablčka, príjemné. Opäť, viem, že sa opakujem, ale je to príjemne smiešatá whisky. Veľmi piteľná za mňa. Ako... Tu v nococh ich píšu, že slaná vanilka. To sa priznám, že tu neúplne mám. Sladká škorica. Čo ja viem? Oban. A Oban po Sherry. Chcete? Chcete. Treba skúsiť. Tá cenovka tiež nie je nejaká prestrelená úplne v pohode. Nehovoriac o tom dizajne, ktorý je... No minimálne zaujímavý. Ja sa nevyznám v umení. Žena moja povedala, že to pekne vyzerá. Za mňa je to OK. V poličke to bude vyzerať fajn. Oban odporúčam. Odporúčam tiež určite aj tento Oban, na ktorý som takmer zabudol. Na zdravie. Dobre je to. Všetko? 8 vzoriek za nami. OK, tento rok sú to fakt, že výnimočné veci podľa mňa. Nie sú to bežné tuctovky, ku ktorým sa niekde dostanete. Áno, tá cena je niekde inde. Tá cena je nastavená pomerne vysoko, ale v podstate berme to tak, že kupujete tu niečo, čo sú za prvé aj dizajnové kusky. Za druhé je to ich niečo, čo by ich malo prezentovať, ako keby za ten celý rok a je to takmer vrchol tej ich ako keby prezentácie svetu. Áno, vieme, máme tu jednu ešte zaujímavejšiu a drahšiu kolekciu, ktorú vychádza, ale
tu vynechajme teraz. Ale pre masovky je určené toto. Či to chcete mať doma v skrini, tak ako za mňa, vravím to čisto svoj subjektívny názor, áno, chcete. Vyzerá to sakra dobre. Či chcete, alebo nechcete, vravte si, čo chcete. Vravím, dneska možno ma bude veľa ľudí hejtovať po tomto videí a odbudnú subscription a podobné, ale je mi to jedno. Vyzerá to dobre v tej skrini. A či aj tento rok tie vnútra dobehli to, ako to vyzerá vonku? Áno. Tento rok si dovolím povedať, že sú to pecky každá jedna, ktorú som ochutnal. A o to viac to treba mať podľa mňa doma. Čo tu vraviť? Tie mortlachy, ja si fakt myslím, že to pôjde hore. Že tie mortlachy budú čoraz viacej zaujímavejšie. Máte tu druhový kus destilerky. To je proste čokoľvek, čo tu je, stojí za to. A veď, aj keby nie, tak to pri horšom vypijete a máte stále zaujímavé veci. Takže za mňa, Diageo nemáte za čo, že som vám spravil recenziu. Pozdravujem vás. Hej, na Slovensku Ital Market, uvidíme, kedy to ten dovezie. Pevne verím, že to dovezú, pretože 2023 mali aj v Navisky Connecte. Takže ak niekto z Ital Marketu pozerá, aj chlapci, poďte do toho. Určite sú to veci, ktoré stoja za to. A čo dodať? Ďakujem, že ste vydržali so mnou do konca ďalšieho videa, ktoré asi bolo rýchlejšie, ako malo byť, ale asi vy nemáte radi tie long formáty pri mojich rozprávačkách veľa. A čo chcete k tomu rozprávať? Asi začnem robiť videa, kde ma poviem, že chutí, nechutí, lebo to je asi aj tak to, čo nás zaujíma najviac. Či? Ďakujem, vidíme sa spolu pri ďalších videách. Mimochodom, nenahrávam dneska z baru, je to video z domu. Nahrávam neskoro večer, je to jediný čas, ktorý mám momentálne voľný k dispozícii. Ale teda Spirit Bar v Trenčine na Stromovej 1 funguje stále. Momentálne nie, nebudete môcť tieto kúsky u nás ochutnať zatiaľ. Keď prídu na slovenskej distribúcii, tak samozrejme nejaké kúpime a budete môcť ochutnať aj tieto u nás. Momentálne sa to nedá, ale teda ja som robil nejakú rozlievačku, alebo budem rozlievať tieto fľaše. Je tam nejaké 4-5 setov ešte voľných, tak ak budete veľmi rýchlo mi ešte napíšete, tak sa vám možno ujdu, ak nie, tak hádam niekde sa k tomu dostanete. Keď si nemyslím, že nikto iný na Slovensku bude robiť rozlievačku týchto fľaš. Ďakujem, vidíme sa pri ďalších videách a dovidenia. Všetko pecky ako... Kalila. Všetky sú dobré. Ako, nemajte to na mňa, ja neviem, že asi budete, ale čo už, všetky sú dobré. Na zdravie. Takú kalilu ste v živote nepili. Dobre. Už sa tu. Čaute.